Príjemný dobrý deň, vítajte. Volám sa Tomáš Hulob a som zo Slovenska. Počas mojej takmer 20-ročnej praxe v korporátnej sfére viac menej na manažersko-rozvojových pozíciách som bol mnohokrát svedkom toho, ako sa prvoplánovo úspešní, šikovní a šťastní ľudia pod ťarchou životných problémov stávali osobami bez duše a bez radosti zo žitia. Ako manažera ma to veľmi trápilo, no nemal som príliš veľký dosah na to, aby som s tým niečo urobil. Preto som v roku 2012 zmenil kariéru a začal som sa venovať viac menej nápomocnej práci. Najprv v role kouča a neskôr aj v role systemického psychoterapeuta. Predpokladám, že keď sa pozeráte na toto video, zrejme to nie je náhoda. Možno vás niečo na mojom profile zaujalo, možno si v živote prechádzate náročným obdobím a možno máte problémy vo vzťahoch, či už osobných alebo tých pracovných a možno ste len na chvíľu stratili kontakt so sebou, so svojimi emóciami, so svojimi myšlienkami, ktoré potrebujete lepšie pochopiť, aby ste mohli efektívnejšie fungovať. A možno ste len zmetení, pretože ste boli zvyknutí byť úspešným človekom a dnes sa niečo s vami deje a neviete, čo to je. Všetko toto, čo spomínam, sú veľmi relevantné a veľmi seriózne témy, o ktorých môžeme spolu hovoriť. Od nášho vzájomného stretnutia nás delí už len jeden malý krok. Vaše rozhodnutie ísť do toho. Je to krok, ktorý sa zdá byť malý, ale je to krok ťažký, to si plne uvedomujem, ale zas na druhej strane je to krok nevyhnutný. A koniec koncov mnoho klientov tento krok považuje za jeden z najdôležitejších, ktoré v živote urobili. Aby som vám toto rozhodnutie uľahčil, chcem vám dať na začiatok dve garancie. Tá prvá: keď vstúpite do rozhovoru so mnou, už na váš problém nebudete sami. A byť dvaja na problém je o nekonečno viac ako byť na problém sám. A druhá garancia: ak sa rozhodnete ísť na spoločné sedenie, získate vo mne človeka, ktorý bude sa úprimne zaujímať o vás, o vaše starosti, o vaše možnosti, o to všetko perfektné, čo vo vás je, a nebude vás odsudzovať ani posudzovať. A nebudete sa musieť báť, či to, čo hovoríte, je správne alebo nesprávne. Tak čo, je to pre vás zaujímavé? Pevne verím, že áno. Budem vám držať palce, aby ste to rozhodnutie urobili. A samozrejme budem sa tešiť na naše stretnutie.